strany. Takže, nazdar ľudia, vítam vás. Rozhodli sme sa, že dneska v tento sviatočný deň unikneme z chapadiel mesta a dopadlo to tak, že mesto je nasťahované tu vysoko v horách. Ako je to úplná katastrofa, že konečná. Takže budeme sa snažiť teraz niekde vyšlapať a aby sme sa trošku zbavili prítomnosti tých ľudí. Teda nie, že by som nemal rád ľudí, ale ľudia sú šialení a nenosia rúška, akože totálne sem prišli bez rúšok. Takže vidíme sa zase niekde na nejakom inom checkpointe. Čus. Passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. Ľudia, med jem z posledného, vážne, vážne nevládem, ale sneh, pozrite sa, plnohodnotný sneh, zimný, no ja mám teda dosť, a to ideme až tam, do neznáma, až k vysielaču. Áno. Áno,
Alex from Martin si musel dupnúť do snehu ako správny Jeffo a teraz príde Dominik. Domi, chyť si sneh. Urobím aj ja. Moja botázka. So snehom len pokoj. Iný potok. Krásny výhľad. Nádherná príroda. Krásna modrá obloha. Fakt, ja ledva dýcham, nehnevajte sa na mňa, ale... To som si myslel, že... Ľudia, pomoc. Melem z posledného. Nemôžem mať ani brýle, lebo sa mi zarosujú. Funím jak prasa. Am I safe for walking out on us? Oh, or am I losing touch? Too many games, now all our chips are lost. Luck was not. Budeš mať? Nič. Vlasy ako sneh? Mhm. Piješ konečne zlato? Mhm. Chlipkaj si pomaly. Ani ty. Ja hej. Ty nepieš? Ja. No, musíš pieť. Ja, ty sa tváriš človeč, ako keby ti bolo treba kakať jak drtka na raz. Ak si nedám mikinu, tak sa to možno stane. Tak si ju nedaj. Teda tak si ju daj, aby sa to nestalo. Dobre som to pochopil, tak to si, povedal. Dobre, tak si ju nedám, dobre. Čo? Čistá voda. Čistá voda. Kamfit, počúvam ťa, ale len v tomto, v noci som žral. To je ráno. Zase z teba tečiak. Musel som sa napiť. Takýto challenge na mňa vymyšla moja vyfinka, vajfinka, moja manželka. Ale tam je, počkajte, ľudia, neviem kde je, ale tam za nami, presne tam nachádza, takže môžeme ťať ďalej. Tu je ten potok. Tu je ten potok. A taký Jová premudrela. Bože ľudia, ja sa odtiaľto nepohnem. Ba. Nie, nepohnem. Donútim.
Dominik, synáčik môj, vážne mi toto robíš, ja už som starý človek. Ty veď máš iba 40, teda 30. Tak sa rozhodni. 30. No a to nie je bohvie čo, takže... Je? Ty... On si myslí, že mám 30. V skutočnosti sa cíti momentálne na 79, ale baník 79. No to nie je sranda, chlapče. No. Ale pomaly by sme sa mali pohnúť hore, lebo sme si zobrali veľmi zdravé jedlo so sebou, ako praví českí turisti. Rezeň s chlebom. Ale bacha, máme aj zeleninu. Zobrali sme šalátové uhorky. Takže nech sa to kompenzuje. A zase úprimne, už som vypotil asi 20 litrov potu a spotil som sa tak, že môžem žmýkať a môj tuk klesol asi o 40%. Takže uvidíme. Keď došlapeme tam hore k tomu vysielaču, tak sa zase ozvem. A možno aj skôr. Tak zatiaľ. Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the black and eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes up. So you can see what you do. Rest.